V tomto videu si ukážeme, ako si môžete uhačkovať ďalšiu vianočnú ozdobu, ktorú si môžete zavesiť na stromček. Sponu si chytíme tak, aby mala ten otvárací koniec na hornej strane, pretože ten schováme do krátkych stĺpikov. Je jedno, či budete začínať vlastne odtiaľto, v tomto očku, alebo si ju otočíte takto. Podstatné je, aby ten otvorený koniec bol na hornej strane. Takže vpichneme do tej spony háčik, nahodíme si vlnu . Podľa toho vlastne, akú veľkú sponu máte, si uhačkujete teraz toľko krátkých stĺpikov, aby vám pokryli celú túto plochu. Čiže do mojej spony o veľkosti 2,5 cm sa zmestí 6 krátkych stĺpikov. Uhačkujeme vždy okolo tejto hornej línie. Čiže prechádzame háčikom po pod a uhačkujeme krátky stĺpik. Tie krátke stĺpiky si rozmiestnime tak, aby nám to pekne vyšlo. Čiže do tejto prvej časti si umiestním 5 krátkych stĺpikov. A do tejto poslednej časti uhačkujem jeden posledný krátky stĺpik. Čiže vyzerá to takto. Pokiaľ máte väčšiu sponu, kľudne si uhačkujte 8 alebo 10 krátkych stĺpikov na začiatku. Musíte vlastne vidieť, ako vám to vychádza, aby bola celá tá spona obháčkovaná. Čiže keď máme tieto začiatočné krátke stĺpiky uhačkované, uhačkujeme si jedno reťazkové oko a otočíme. V tomto rade budeme háčkovať jeden krátky stĺpik do všetkých uháčkovaných krátkych stĺpikov. Čiže v mojom prípade to bude 6 krátkych stĺpikov. Začíname hneď prvým. Posledný. Tento začiatočný koniec môžeme odstrihnúť. Takže toto je základ korčule. A teraz budeme pokračovať. Znovu jedno reťazkové oko. Otočíme. A uhačkujeme si jeden krátky stĺpik do 4 krátkych stĺpikov. Čiže tu už vlastne formujeme tú vrchnú časť korčule. Pokiaľ máte na začiatku väčší počet krátkych stĺpikov, tak si to treba vypočítať tak, aby vám tu vpredu vlastne vyšla tá špička a tieto krátke stĺpiky, ktoré teraz háčkujeme, budú tvoriť vrchnú časť topánky. Znovu uháčkujeme jedno reťazkové oko, otočíme a háčkujeme jeden krátky stĺpik do všetkých očiek. Čiže v mojom prípade sú to tie 4 krátke stĺpiky.
A ešte nás čaká jeden rad, jedno reťazkové oko, otočíme a znovu jeden krátky stĺpík do všetkých krátkych stĺpíkov. Teraz uhačkujeme jedno pevné oko do toho istého očka, ako sme hačkovali posledný krátky stĺpik. Pri prvej korčuli môžete vlnu teraz odstrihnúť a ukončiť. Druhú korčulu si uhačkujete rovnakým spôsobom. A z tej druhej nám bude vychádzať teraz reťazka, ktorou spojíme obe korčule. Teraz nás čaká posledný rad, v ktorom budeme hačkovať pevné oka. Takže otočíme prácu a uhačkujeme jedno pevné oko do druhého očka. A pokračujeme jedným pevným okom do zvyšných dvoch krátkych stĺpikov. Čiže v tomto rade sme to prvé očko, úplne prvé, vynechávali. Teraz si z tohto rohového miesta uhačkujeme reťazku. Čiže uhačkujeme si reťazku z 25 očiek. Keď máme uhačkovanú reťazku z 25 očiek, spojíme teraz do rohového miesta prvej korčule. Dávame pozor, aby nám korčule smerovali do rovnakého smeru. A do tohto rohového krátkeho stĺpiku uhačkujeme jedno pevné oko. Teraz si uhačkujeme jedno reťazkové oko, otočíme a uhačkujeme vlastne tieto tri zvyšné očka pevným okom. Odstrihneme vlnu. Vytiahneme a ukončíme. Koniec vlny schováme do krátkych stĺpikov. Vždy je lepšie, keď si ju aj trošku zauzlíte, aby sa vám nevytiahla. Odstrihneme. A korčule sú hotové. Môže si ich ozdobiť ľubovoľným spôsobom. Napríklad takouto mašličkou. Jednoducho si odstrihneme 15 cm kúsok vlny, aby sme mohli mašličku zaviazať. Vlnu vtiahneme do vrchnej časti korčule. A zaviažeme.
upravíme na požadovanú dĺžku. A konce vlny odstrihneme. A korčule sú hotové.